vec, ktorá taká veľká prišla do nášho života, že vlastne pri našej dedine, najskôr tam, kde býva maminka, asi 15 km odtiaľto, mali stavať také vrtule, veľké veterné parky s 250 metrovou výškou. No a robil som si trošku z toho aj srandu, však hovorím si, tie vrtule majú to aj v Rakúsku, majú to aj v Nemecku, je to plná Európa, však všade to majú, veď to je normálne dobré. No a takisto ako väčšina ľudí, nejak ma to nezapínalo, až mi mama volá a hovorí mi, že čo si z toho robíš takú srandu, veď to idú stavať aj tam pri vás. A pozerám, že kde pri nás proste, ako takto. Tak som si potom zistil nejaké informácie, asi kilometr od našej dediny je projekt, kde tam bude stať 17 takýchto vrtúl, 250 metrov vysokých. Len spomeniem pre ľudí, v tom Rakúsku tie vrtule majú tak 60, 70, maximálne 90 metrov, tie, čo vidíme. Toto sú extrémne giganty, no a čo je vrchol toho celého? Osobne ma to tak zaplo, že tuto pri nás už to stať nebude, to už sa mi podarilo vybaviť, ale založili sme také hnutie, že zapravdu.sk je aj stránka k tomu, kde je obrovsky veľa článkov, už teraz aj odborných štúdií, ktoré si platíme z Nového Zélandu, z Portugalska, zo Švédska, proste akože k tomu normálne odborné štúdie, a mi sa to keby vypína mobil, a také akože vysoko renomovanými spoločnosťami, ktoré na to vytvárajú posudky a podobne. A normálne som spustil takú, no samozrejme nie len ja, aj kopec ľudí, ktorí sa popridávali a proste akože, ale spustila sa taká nejaká obrovská lavina. Oni totiž tí investori to všetci veľmi taja. Celý ten proces je vždy taký, že len tak potichučku, len tak trošku, len tak predbežne, veď to ešte k ničomu nezavezuje trošku, tuto tak dáme taký oznam, trošku takú malú zmluvu, o budúcej zmluve podpíšeme s obcov, so starostom, s primátorom, trošku ešte takú štúdiu si dáme vypracovať, trošku nejaké posudky, to ešte stále nič, to ešte musí posúdiť ministerstvo, to ešte volačo, a potom zrazu už to stojí. No len čo je najväčšia katastrofa? My na Slovensku tu s tým pracujeme teda, že intenzívne. Už sa pridali ďalší ľudia, pridali sa odborníci, podnikatelia proste, že uvidíme, čo sa nám nakoniec podarí, ale niektoré veci sa nám darí, rušiť tie zámery a dobre, lenže na Slovensku plánujú urobiť asi 660 takýchto vrtúl, 250 metrových, čo boli pôvodné plány. A čo je obrovská tragédia, v Čechách je ten plán niečo cez viac ako 1300. Len za mňa sú nejaké malé skupinky, tuto niekde nejaké jeseníky a ešte volať trošku, kde sa s tým už nejako pracuje a trošku čosi, ale že v Čechách tá informovanosť tej verejnosti za mňa normálne, že spí. Tam sa im to stále darí tak tajiť, že vlastne ono to už postupuje do ďalších fáz tých projektov, vlastne ako kde už potom prakticky sa s tým nedá nič robiť. Vlastne akože, a v Čechách má byť takýchto 250 metrov vysokých turbín, vyše 1300. Na tej stránke zapravdu.sk, to si pozrite. Za mňa to považujem za najhoršiu vec, čo sa našim krajinám momentálne deje. Že mne nevadí, keď politici, jak si ty mal Tomáši, to je jedno také video, ktorý som vnímal z teba takú trochu zúfalosť, keď vlastne teraz niečo to také vojenské si riešil, že takisto ti nevadí, že keď tí politici niečo hrajú pre seba, keď si rozdeľujú tie veci, keď to poviem tak natvrdo, že nejak kradnú, alebo proste akože, že čo si také, akože sa tam deje, bežne sa politike až tak nevenujem, že nie som naivný, nemám ani 3 dní, proste ale nejakých 50 rokov, že ktokoľvek by bol v tej funkcii pod vplyvom tých možností, tej moci, tých tlakov a toho všetkého by sa správal možno podobne, že s tým som v pohode. Ale toto, že idú našu krajinu premeniť do určitej miery z prírodzenej na úplne industriálnu, technickú, proste akože. A keď som videl takú jednu obrovskú mapu, tuto kúsok máme také mesto, že Hlohovec, tak smerom od Hlohovca smerom na Nitru, v tom území má byť vyše 180 takýchto vrtúl. To nazývajú, že go-to zóna, alebo taký, že akceleračný park. A to sa má schvaľovať v zrýchlenom konaní, bez posudzovania environmentálneho dopadu, bez zmien územného plánu, bez stavebných povolení. Úplne, že bleskovo vlastne akože. No a tá naša iniciatíva, ktorú neviem povedať, či ju tak vediem, no založil som ju proste akože a snažím sa v nej byť aktívny. Máme nejaké 2 druhy petícií, vlastne aj elektronicky, aj písomne. Všetko je to na tej stránke zapravdu.sk. Tých článkov, videí k tomu proste akože už sa postupne pripájajú aj niektorí takí politici veľmi pomaly, čo je pre mňa také zvláštne, že to niekto nevie chytiť, taký známy, ktorý by si z toho spravil nejakú kampaň, proste úplne, že jedna petícia sa volá Za Slovensko bez veterných parkov
tá naša iniciatíva, celý názov je Za pravdu o veterných parkoch, že ja nie som ekologický terorista, nie som ani nejaký aktivista, čo teraz tu sa bude lepiť k asfaltu a priväzovať niekde k stromom a podobne. Proste, že ja vnímam to, že treba niečo s tým prostredím robiť, treba zavádzať nejaké opatrenia, treba sa postupne utišovať.